Myslíte si, že násobenie desatinných čísel je zložité? Omyl. Dnes vám ukážem, že to vieme zvládnuť úplne bez stresu. 3x8 je 24, 4 napíšem, 2 sa mi zvýšili, 3x2 je 6 plus 2 je 8. Fúkneme tam desatinnú čiarku, lebo jedno číslo sa nachádza za desatinou čiarkou v príklade, tak aj jedno bude vo výsledku. 4x3 je 12, dvojku napíšem, 1 sa mi zvýšila. 4x0 je 0 plus 1 píšem jednotku. 4x7 je 28 a píšeme 28. V tomto príklade sa nachádzajú dve čísla za desatinou čiarkou, tak aj vo výsledku budú dve čísla za desatinou čiarkou. Teda výsledok je 28,12. 6x4 24, štvorku napíšem, 2 sa mi zvýšili. 6x2 je 12 plus 2 je 14, čiže zvyšok 1. 6x9 je 54 plus 1 je 55. V tomto príklade jedno číslo za desatinou čiarkou, tak aj vo výsledku bude jedno číslo za desatinou čiarkou. A ak sa ti páčilo toto video, nezabudni dať like a sledovať nás.